Ahojte deti, chcel by som vás privítať na mojom novom kanáli, že sme moje prvé video natočili pri zámkovskej chate v Tatrách. Dneska sa budeme učiť o zvieratkách. Dneska by som vám chcel niečo povedať o našej mačkovitej šelme Rysovi ostrovi. V 50 rokoch minulého storočia takmer vymrel. Veľmi dobrú kožušinu a na takomto centimetri má až 9000 chlpov. Viete o tom, že rys ostrovit sa živí napríklad malými srnkami alebo sa živí zajacami, ale aj kamzíkmi malými. Môžete rysa spoznať len tak, že iba 3 veciam. Má na uškách také chlpky, má malý chvost a potom ešte má bradu. Práve pre tento dobrý zrak vychádza rys ostrovit, chodí loviť najmä v noci, cez deň hlavne skrytý v svojej nore. Milí kamaráti, dúfam, že sa vám toto video páčilo a že ste sa naučili o rysovi niečo nové. Verím, že sa vám budú páčiť aj moje nové videá, preto mi dajte follow. Čo natáčaš? Neviem,